Počkajte. Ja som sa išiel pozrieť do lesa. Pekný peň. Neobídem. Ešte šakrám. Nakoniec skúsim ešte aj Gerlach Militari. Je to tam. Je to tu zarastené. Na tejto strane som už dosť dlho nebol. To tu také, to holorúb. Samo náletom zarastený. Musím toto nejako poobchádzať. To všetko ponechávali. Ale nevadí. A sú tu pekne. Nospin, Militari, Tomahawk, šakram. A po dlhej dobe zase v týchto horách. Čaute. Vidíme sa pri ďalšom videjku.